sobotu 24. marca sa konal Notebook Expo, výstava nabitá rôznymi novinkami zo sveta IT. Organizátora sme sa spýtali, čo ho viedlo k príprave tejto akcie. Nie je to jednoduché pre magazín robiť ešte okrem vydávania papierového magazínu a DVDčka a všetkého k tomu, ešte aj takúto veľkú akciu, lebo toto je samostatné povolanie. Ale rozhodli sme sa aj na tretíkrát, pretože to malo taký úspech, že sme si nemohli vlastne dovoliť nepokračovať v tom. Aj teraz mám také obavy, že štvrtý ročník bude musieť byť. Hlavný cieľ je vždycky to, aby si tí ľudia sem prišli, aby si mohli tie produkty chytiť do ruky, aby to nebolo o tom, že pozeráme si to na internete, nemôžeme poťažkať, nemôžeme zistiť, ako to je v ruke, ako sa s tým pracuje, ako naozaj rýchlo to je, nečítame o tom na internete, ale sami si to pozrieme, ako to naozaj je. Stretneme sa s ľuďmi, ktorí tomu rozumejú. To sme sa snažili voči minulým ročníkom vždycky urobiť, aby na stánkoch neboli hostesky, aby tam boli špecialisti. A to sa vždycky podarilo, aby ľudia, ktorí sa spýtajú, aby dostali skutočnú odpoveď a nie krásne úspevy. Niektorých vystavovateľov sme oslovili, aby nám priblížili svoje produkty. Na stánok Microsoft je rozdelený do troch častí. Táto časť, ktorú tu vidíte na okolo nás, je rozdelená asi na dve podčasti. Jedna časť sa volá Windows PC, užívajte si súčasnosť, kde sú najlepšie ultrabooky, ktoré sú dneska dostupné, to znamená Acer, Asus, na ktorých naši kolegovia demonstrujú Windows PC ako zariadenie, ktoré dneska je teda najpopulárnejšie na trhu. A druhá časť, ktorá má názov Metro, dotknite sa budúcnosti, a sa prezentuje celú panorámu zariadení, ktorá beží na tzv. Metro platforme. No a tá tretia vec, ktorá tu je a ktorá uzatvára tú paletu tých Metro zariadení, je Xbox, ktorý od jesene takisto používa Metro používateľské rozhranie. V podstate Xbox je ako bežná herná konzola na trhu už 5 rokov, ale minulý rok sme uviedli na trh technológiu Kinect. Je to v podstate 3D senzor, ktorý je umiestnený pod televízorom, je pripojený ku konzole a prenáša v podstate prostredie, ktoré je pred ním v 3D, priamo do hry. Výhody sú práve tie, čo som už spomínal. Nemusí mať človek na sebe absolútne nič, nemusí nič držať v rukách a môže v podstate úplne prirodzene, intuitívne ovládať hru tak, ako keby robil napríklad šport alebo tanec v reálnom svete. Dneska predstavujeme novinky a vymoženosti spoločnosti Asus v rôznych farbách, rôznych veľkostiach, v rôznych technológiách. Zároveň najdôležitejšie ultrabook kategóriu a u Asusu ZenBook, ktorý môžeme nájsť vlastne v stánku za mnou. A čo sa účastníkom najviac páčilo? Najviac asi sa mi páčili tie foťáky od Canonu, veľmi dobre boli tie zrkadlovky, veľmi dobre sa s tým fotilo. Tak, veľmi zaujímavá bola prednáška šéfredaktora PC Review Ondreja Macka, spojená s crash testom notebooku. Počas Notebook Expo sa konalo finále v Trackmanii, preto sme sa spýtali víťazov, ako dlho sa pripravovali. Mapa, ktorú sme hrali, nebola dopredu známa, tak som sa moc nepripravoval priamo, ale tak zahral som si raz za čas tú hru. O súťaži som sa dozvedel včera a potom som, že tunak to je, tak som sem dneska došiel, keďže som v Bratislave, tak som to nemal ďaleko. Tak som došiel, kvalifikoval som sa a som na treťom mieste. Takže príprava nulová. Dá sa tak povedať. Už teraz sa tešíme na Notebook Expo 2013. To, čo už o malú chvíľu uvidíte z veľtrhu Notebook Expo, určite neskúšajte doma a radšej to nechajte na profesionálov. Okrem toho, že je to nebezpečné, určite by vás to vyšlo draho, čo by ste mohli neskôr oľutovať. Takto organizátori zisťovali, čo naozaj súčasné mobily a notebooky vydržia. Samozrejme, že bežný užívateľ sa s tým svojim prístrojom do podobných extrémnych situácií nedostane. Je ale zaujímavé vedieť, ako by sa elektronika správala. Crashe si robíme najmä preto, aby sme overili kvalitu tých zariadení, či naozaj, keď výrobca povie, že môj telefón je odolný, vydrží nárazy, vydrží prach, vydrží vodu. A my týmto rečiam nezvykneme veriť, ale zvykneme si to radi overiť. Dnešok sme začali crash testom mobilu, bez problémov prežil rôzne pády, fungoval po ponorení do vody, vydržal zasádrovanie či extrémny chlad, smrteľná sa mu nakoniec stala sekera. Potom prišiel na rad notebook, pády zvládal rovnako ako mobil bez zaváhania, fungoval aj po prevrtaní či ponorení do ľadu. Po použití autogénu síce prihorel, no funkcie zostali bez porušenia. Na záver sme opäť použili sekeru. Ľudia si jednoducho potrebujú tie jednotlivé produkty prísť k tomu tak interaktívne a vyskúšať si všetko na vlastnej koži. Tibor Maťašovský, Televízia Markíza.